V tejto Vianoce chcem ťa pozvať na veľmi špeciálnu cestu. Cestu, ktorá nepotrebuje kufre, ani vzdialenosť, len okamih ticha a trochu odvahy. Dnes sa znovu stretneme s tým dieťaťom, ktoré žije v tebe. Tým bytosťou plnou nevinnosti, mágie, nádeje. Tým, ktorým si kedysi bol a ktorého si možno dlho nechal čakať. Zatvor oči, zhlboka sa nadýchni a priprav sa na návrat domov. Ak ti táto cesta rezonuje v srdci, napíš do komentárov jednoducho návrat. Inhaluj pomaly. Vyfúkuj pomaly. Pri každom nádychu si predstav, že tvoje telo sa naplňa jemným zlatým svetlom. Je to svetlo Vianoc. Teplé, ochranné svetlo, ktoré ťa úplne obklopuje. Cíť, ako toto svetlo uvoľňuje tvoje ramená, hrudník, myseľ. Je to pripomienka, že v tejto chvíli si v bezpečí, si v pokoji, si sám so sebou. Toto svetlo má vlastnú inteligenciu. Presne vie, kde si uschoval únavu, starosti, nahromadené sklamania. A začína ich rozpúšťať ako snehové vločky, ktoré sa topia pri kontakte so zimným slnkom. Dovoľ, aby toto zlaté svetlo dosiahlo až k tvojim nohám, ukotvujúc ťa v prítomnosti, pripomínajúc ti, že tento okamih je posvätným darom, ktorý si dávaš sám sebe. Pozoruj, ako táto svetelná žiara rozširuje tvoje dýchanie. Každé nádychnutie prináša so sebou čistú podstatu obnoveného nádeje. Každý výdych uvoľňuje to, čo už nepotrebuješ nosiť. Tvoje telo sa stáva ľahším, viac vnímavým, otvorenejším voči tomu, čo príde. V tomto priestore tichej osvetlenosti tvoja duša uznáva, že si zaslúžiš tento okamih stretnutia so sebou samým. Vianočné svetlo nie je len obrazom. Je to frekvencia bezpodmienečnej lásky, ktorá teraz vibruje v každej bunke tvojho bytia. Cíť, ako táto frekvencia dosahuje najzabudnutejšie kúty tvojho vnútra, tie miesta, kde si uchovával sny, ktoré si považoval za stratené. Toto svetlo nekritizuje, nevyžaduje, jednoducho objíma všetko, čím si, s nekonečnou nežnosťou. Všimnite si, ako táto svetelná energia začína vytvárať ochranné pole okolo vás. Svätý priestor, kde sa zastavuje čas a existuje len teraz. Tu nie je uponáhľanie, žiadne vonkajšie požiadavky, žiadne úlohy na splnenie. Len ty a toto svetlo, ktoré ťa drží ako matka drží svoje novonarodené dieťa. S úplnou jemnosťou, s bezpodmienečnou láskou. Dovol si ešte chvíľu sa s touto žiarivosťou spojiť. Cíť, ako sa každá čiastočka tvojho bytia rozžiari zvnútra. Ako by sa vo vnútri rozsvietili malé hviezdy, pripomínajúc ti, že sám si úplný vesmír. Kozmos plný možností, ktoré spali a čakali na toto prebudenie. Dýchaj v tejto jasnosti. Nechám ťa pripraviť na to, čo príde. Nechám ťa pripomenúť, že vo vnútri teba existuje poklad, ktorý žiadna vonkajšia okolnosť nedokázala vymazať. Poklad, ktorý je teraz pripravený znovu sa odhaliť pred tvojimi vnútornými očami. A keď sa budeš cítiť úplne obklopený touto zlatou svetlom, budeš vedieť, že je čas urobiť ďalší krok. Ak cítiš svetlo, zdieľaj žiarenie. Pred tebou si predstav malý chodník. Môže to byť cesta zo svetla, zo hviezd alebo taká, ktorú poznáš zo svojho detstva. Urob krok a potom ďalší. Každý krok ťa približuje k spomienke, k jednej vôni, k jednému zvuku, k jednomu vianočnému okamihu tvojho detstva. Dovoľ, aby ťa tvoja pamäť viedla. Nič nenúť. To, čo príde, je to, čo potrebuješ vidieť. Všimni si detaily tohto chodníka. Možno je lemovaný blikajúcimi svetlami, ktoré blikajú ako malé sľuby. Možno počuješ v diaľke melódiu, ktorú si kedysi spieval, alebo ozvenu smiechu, ktorý raz naplnil tvoj svet čistou radosťou. Tento chodník nie je lineárny. Je to most medzi tým, kým si teraz, a tým, kým si bol vtedy, postavený z luminóznej podstaty spomienok, ktoré pre teba mali najväčší význam. Ako postupuješ, všimni si, ako sa krajina okolo teba začína meniť. Farby sa stávajú živšie, sítejšie, ako by si vstupoval do dimenzie, kde je ešte stále možná mágia. Samý vzduch má inú kvalitu, sladšiu, plnšiu možností. Je to vzduch nevinnosti, ktorý si kedysi dýchal bez pochybností. Môžu sa objaviť fragmenty scén, záblesk darčekového papiera, žiara sviečky,
teplo krbu alebo sporáka. Neponáhľaj sa s ich interpretáciou. Jednoducho ich pozoruj ako ten, kto sleduje staré fotografie nájdené v zabudnutom kufri. Každý obraz, každý pocit je pozvánkou na to, aby si nielen spomenul na to, čo si zažil, ale aj na to, čo si cítil s takou intenzitou, že si možno zabudol, že to niekedy bolo možné. Táto cesta patrí iba len tebe. Nikto iný nešiel po týchto spomienkach presne tak, ako to robíš práve teraz. A pri každom kroku, ktorý urobíš, ctíš nielen svoju históriu, ale aj odvahu toho, kto sa rozhodol rásť bez úplného straty podstaty toho, čím bol. Keď kráčaš, všimni si, ako sa cesta zdá, že ťa pozná. Prispôsobuje sa tvojmu tempu, žiari tvojimi krokmi, reaguje na tvoje emócie. Ak cítiš nostalgiu, cesta sa pod tvojimi nohami stáva mäkšou. Ak cítiš radosť, svetlá okolo teba žiaria jasnejšie. Táto cesta nie je pevná a rigidná. Je živá, vedomá a je navrhnutá špeciálne na to, aby ťa viedla tam, kam tvoja duša najviac potrebuje sa vrátiť. Počúvaj zvuky, ktoré vychádzajú z krajiny. Možno je to šepot známych hlasov, zvuk zvončeka, škrípanie snehu pod malými topánkami, alebo jednoducho ticho plné očakávania, ktoré predchádza otvoreniu dlho očakávaného darčeka. Každý zvuk je niťou, ktorá ťa spája s okamihmi, ktoré definovali tvoju schopnosť úžasu. Pokračuj v chôdzi s jemnosťou, zvedavosťou, s otvoreným srdcom pre to, čo sa práve odhaľuje. Cíť, ako sa s každým krokom vzdialenosť medzi tvojim súčasným ja a tvojim minulosťou skracuje. Nevraciaš sa fyzicky do minulosti. Prinášaš tú minulosť do prítomnosti, aby si ju integroval, uzdravil, uctil spôsobom, aký si možno nikdy predtým nedokázal. Ak si našiel svoju cestu, nechaj stretnutie. Pred tebou sa objaví scéna tvojej detskej Vianoc. Možno malý stromček, jednoduchý stôl, hračky alebo len svetlo tvojho bývalého domova. A tam je. Pozri sa na neho. Sleduj toho chlapca alebo dievča, ktorým si bol. Pozerá na teba zvedavo, s láskou, možno s nádychom nostalgie. Urob krok k nemu a pristúp s láskou. Jeho oči obsahujú celú čistotu, ktorú si kedysi poznal. V jeho pohľade nie je súdenie, nie je hnev za roky zabudnutia, len tiché otázka, ktorá hovorí: prišiel si konečne ma hľadať? Cíť emóciu, ktorá vyviera z tvojho hrudníka pri pohľade na neho. Môže to byť radosť, smútok alebo zmes oboch. Všetko, čo cítiš, je platné a nevyhnutné. Pozoruj, ako je oblečený, akú má výraz na tvári, akú energiu vyžaruje z jeho malého tela. Možno vyzerá zraniteľnejšie, než si pamätal, alebo možno silnejšie. Môže sa usmievať, alebo jeho oči odrážajú starú smútok, ktorú nikdy nedokázal vyjadriť slovami. Čokoľvek vidíš, príjmi to bez pokusu to meniť. Všimni si malé detaily, ktoré robia z tohto tvora, ktorým si bol, jedinečného. Spôsob, akým drží ruky, špecifický lesk jeho vlasov, malé nedokonalosti, ktoré ho robia autentickým a skutočným. Toto dieťa nesie neviditeľné stopy všetkého, čo prežilo. Radosť, ktorá ho rozžiarila. Sklamania, ktoré na chvíľu zhasli jeho svetlo. Sny, ktoré objal celým svojím bytom. A strachy, ktorým čelil s jedinou odvahou, ktorú vtedy poznal. Teraz sa priblíž, pokľakni, ak je to potrebné, aby si bol na jeho úrovni. Hľadi ho priamo do očí a dovol si cítiť spojenie, ktoré medzi vami existuje. Nie je to bežné spojenie, je to zlatá niť, ktorá spája všetko, čím si bol, s tým, čím si teraz. Je to pripomienka, že si nikdy nebol skutočne rozdelený, len si bol rozptýlený požiadavkami dospelého sveta. V tomto okamihu hlbokého spojenia nechaj slzy plynúť, ak je to potrebné. Môžu to byť slzy radosti z opätovného stretnutia, alebo slzy smútku za stratený čas, alebo slzy úľavy, pretože konečne niekto, ty sám, prišiel zachrániť tohto dieťaťa z zabudnutia. Každá slza je kvapka uzdravenia, ktorá padá na neviditeľné rany času. Povedz mu jemne, som tu. Nezabudol som na teba. Ďakujem ti za tvoju nevinnosť, tvoje sny, tvoju silu. Dnes sa k tebe vraciam, aby som ťa počul. Pozoruj, ako reaguje na tvoje slová. Môže sa rozžiariť, môže sa priblížiť, alebo jednoducho mlčky prikývnuť. Niektoré vnútorné deti plačú, iné sa usmievajú s radosťou, ktorá osvetľuje všetko.
Iné zostávajú opatrné, potrebujúc viac času na to, aby uverili, že toto stretnutie je skutočné a bezpečné. Akákoľvek je jeho odpoveď, príjmi ju ako posvätný dar, ktorým je. A keď budeš cítiť, že je čas, môžeš mu podať ruku alebo ho objaviť, ak si to želáš. Pocíť váhu toho objatia, textúru tej malej ruky na tvojej. Všimni si, ako sa jeho telo uvoľní proti tvojmu, nakoniec dôverujúc. Toto je stretnutie, na ktoré tvoja duša čakala možno celé 10 ročia. A v tomto objatí sa začína niečo zásadné opravovať v najhlbšej časti tvojho bytia. Ak si to cítil, napíš objatie. Vnútorné dieťa ti niečo odovzdáva. Symbolický dar. Objekt, slovo, spomienka, pocit. To, čo prijímaš, je správa pre tvoj dospelý život, pre tvoju prítomnosť. Vezmi si to s úctou, ako ten, kto dostáva neoceniteľný poklad. Môže to byť niečo hmatateľné vo tvojom vnútornom pohľade. Hviezda, kvet, hračka, ktorú si miloval, list napísaný detským písmom, alebo niečo nehmotné, vlna radosti, pocit slobody, hlboká istota, ktorá nemá fyzickú formu, ale znie v najhlbšom vnútri tvojho bytia. Tento dar obsahuje starobilú múdrosť. Je to odpoveď na otázky, ktoré si tvoja dospelá myseľ kládla bez nájdenia riešenia. Pretože tvoje vnútorné dieťa vie veci, na ktoré si zabudol na ceste rastu. Vie, ako sa hrať bez cieľa, ako milovať bez podmienok, ako snívať bez samostatne stanovených hraníc. A teraz prostredníctvom tohto daru ti pripomína tieto základné pravdy. Dôkladne si preštuduj to, čo si prijal. Otoč to v mysli, cíť to vo svojom srdci. Nechaj, aby ťa jeho farby, jeho textúra, jeho energia rozprávali spôsobmi, ktorými slová nemôžu. Možno je tento dar pozvánkou na obnovenie niečoho, čo si opustil, koníčka, vášne, spôsobu, ako sa dívať na svet s obnoveným úžasom. Alebo je to jednoducho povolenie, ktoré si potreboval, aby si bol k sebe milší. Ak je darom objekt, pozoruj každý detail, jeho váhu v tvojich rukách, jeho teplotu, spôsob, akým zachytáva svetlo. Ak je to slovo, počúvaj ho, ako znie v tebe ako starý zvon, ktorý sa prebudí po rokoch ticha. Ak je to pocit, dovol mu rozšíriť sa po celom tvojom tele, kým každá bunka nebude vibrovať jeho frekvenciou. Tento darček vám môže odhaliť niečo o vašom účele, čo ste hľadali mimo seba. Môže vám ukázať talent, ktorý ste zakopali pod vrstvami dospeláckej zodpovednosti. Môže byť kľúčom, ktorý otvára vnútorné dvere, o ktorých ste si mysleli, že sú navždy zatvorené. Čokoľvek to je, verte, že prichádza v presnom momente, keď ho najviac potrebujete. Niektoré darčeky vnútorného dieťaťa sú doslovné. Iné sú metafory, ktoré vaše podvedomie lepšie chápe ako vaša racionálna myseľ. Nezachádzajte do ich okamžitého rozlúštenia. Nechajte ich význam rozvíjať sa v nadchádzajúcich dňoch a týždňoch. Nechajte ich pôsobiť vo vás tajomnými a hlbokými spôsobmi. Ticho, poďakujte. Pocítite energiu tohto darčeka a dovolite, aby sa dotkol vášho srdca. Teraz mu povedzte: ďakujem, že si stále vo mne. Sľubujem ti, že sa o teba postaram. Budem ťa počúvať a dám ti priestor na život. Pri vyslovení týchto slov, či už nahlas alebo v tichu svojho vnútra, uzatvárate svätú zmluvu. Zavezujete sa, že už nikdy nebudete ignorovať ten malý, ale vytrvalý hlas, ktorý vám pripomína, že život môže byť aj ľahký, žiarivý, plný magických možností. A v tomto záväzku sa začína liečiť niečo základné vo vás. Táto zmluva nie je sľub, ktorý urobíte raz a zabudnete naň. Je to živý záväzok, ktorý budete každý deň obnovovať malými činmi. Počúvaním svojej intuície. Dovolovaním si chvíle hry. Ctiť svoje emocionálne potreby rovnako ako svoje dospelé povinnosti. A za každým, keď splníte tento záväzok, vaše vnútorné dieťa sa bude cítiť bezpečnejšie, viac viditeľné, viac milované. Ak ste dostali svoj dar, komentujte. Sľub. Predstavte si, vy a vaše vnútorné dieťa sa teraz obklopujete zlatou guľou svetla. Toto svetlo sa stáva čoraz väčším, teplejším, jasnejším. Hlboko sa nadýchnite a pocítite, ako sa táto energia integruje do vášho hrudníka. Uzdravuje, osvetľuje, znovu spája všetko, na čo ste sa niekedy zabudli. Vnútri tejto svetelnej gule sa začínajú rozpúšťať hranice medzi vašou dospelou bytosťou a vašou detskou podstatou. Nezmiznú, ale splynú do zmysluplnej a mocnej jednoty.
Teraz môžete pristupovať k múdrosti svojich skúseností bez straty sviežosti vášho pôvodného pohľadu. Môžete byť zodpovední bez rigidnosti. Môžete byť zrelí bez toho, aby ste boli utlmení. Akroným. Pozoruj, ako toto zlaté svetlo preniká do každého priestoru tvojho tela. Dostaň sa do svojej mysle a vyčisti hmlu nadmerných starostí. Dosiahni svoje srdce a roztop vrstvy ochrany, ktoré si postavil, aby si sa znova necítil zraniteľný. Plynúť smerom k tvojim rukám, pripomínajúc ti, že stále môžeš tvoriť, dotýkať sa, stavať s rovnakou zvedavosťou, akú si kedysi mal. Táto integrácia nie je len symbolická. Niečo skutočné sa deje práve teraz v tvojom nervovom systéme, v tvojom energetickom poli, v neviditeľnej architektúre tvojho bytia. Znovu nachádzaš fragmenty svojej celistvosti, ktoré boli oddelené ranami, sklamaniami, požiadavkami sveta, ktorý ťa žiadal, aby si dospel príliš rýchlo. Cíti, ako sa guľa svetla stabilizuje. Už nerastie, ale ani neznižuje. Jednoducho pulzuje s konštantným rytmom ako druhé srdce, ktoré bije v súlade s tvojím. A v tomto pulze rozpoznávaš základnú pravdu. Magia nikdy neodišla, len čakala, kým sa znovu pozrieš správnym smerom. Všimni si, ako ťa toto spojenie mení. Tvoja postúra sa jemne mení. Tvoj dých sa prehlbuje. Tvoje črty tváre sa zjemňujú. Je to, ako by roky napätia boli uvoľnené v jednom okamihu. Ako by si konečne mohol držať zložitosť byť dospelým, bez toho, aby si sa vzdal jednoduchosti byť dieťaťom. V tejto sfére už tvoj vnútorný dieťa nie je od teba oddelené. Nie je to fragmentovaná časť, ktorú si potrebuješ občas navštíviť. Teraz žije integrované v každom tvojom rozhodnutí, v každom slove, ktoré vyslovíš, v každom momente, keď si vyberáš radosť pred cynizmom. Jeho hlas už nie je vzdialeným šepotom. Je to neustála melódia, ktorá ladí s tvojou dospelou múdrosťou. Predstav si, ako bude tvoj život odteraz s touto úplnou integráciou. Ako budeš čeliť výzvam s väčšou tvorivosťou. Ako si budeš viac vychutnávať malé pôžitky. Ako si dovolíš snívať veľké sny, bez toho, aby ťa kritický dospelý hlas predčasne zničil. Toto nie je fantázia. Je to nová realita, ktorú aktivuješ práve v tomto momente. TMD. Tento vnútorné dieťa sa vracia na svoje miesto, do tvojho srdca. Ale tentoraz to robí bdelé a sprevádzané. Už nie je roztrieštenou časťou, ktorá kričí, aby bola počutá zo stínov. Teraz je to integrovaná prítomnosť, ktorá ticho šepká, pripomínajúc ti v každom okamihu, že radosť je tvojím právom od narodenia a že dobre pochopená nevinnosť je pevnosťou, nie slabosťou. Zhlboka sa ešte raz nadýchni. Cíť, ako sa tvoja energia spája v tomto stave naplnenia. Už nie si len unavený dospelý. Už nie si len zraniteľné dieťa. Si dokonalou syntézou oboch. Si úplný. Si celý. Si nakoniec sám sebou v najautentickejšej a najsilnejšej podobe. Ak si cítil integráciu, nechaj. Jednota. Pomaly sa vráť k svojmu dýchaniu. Cíť svoje telo. Cíť priestor, v ktorom si. Keď otvoríš oči, odniesť si so sebou túto istotu. Magia sa nestratila. Ilúzia nezomrela. Tvoja nežnosť, ktorou si bol, zostáva živá v tebe. A každé Vianoce sa môžeš znova stretnúť s tým vnútorným dieťaťom, ktoré ťa ešte stále miluje a stále na teba čaká. Ďakujem, že si so mnou zdieľal tento okamih. Nech ťa vianočné svetlo osvieti a tvoju dušu. Dnes a navždy. Ak ťa táto skúsenosť zasiahla, napíš jednoducho: Ďakujem.